Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. K Ježišovi sa zišli farizei a niektorí zákonníci, ktorí došli z Jeruzalema. A videli niektorých z jeho učeníkov jesť chlieb poškvrnenými, to jest neumytými rukami. Farizei totiž a Židia vôbec držia sa obyčajov otcov a nejedia, kým si neumyjú ruky až po zápestie. A keď prídu z trhu, nejedia, kým sa nevykúpu. A zachovávajú ešte mnoho iných vecí, ktoré prevzali. Umývanie čiaš, džbánov, medeníc a postelí. Farizei a zákonníci sa ho opýtali: prečo sa tvoji učeníci nedržia obyčaje otcov a jedia chlieb poškvrnenými rukami? On im povedal: dobre o vás, pokrytcoch, prorokoval Izaiáš, ako je napísané: tento ľud ma uctieva perami, ale ich srdce je ďaleko odo mňa. No darmo si ma ctia, lebo náuky, čo učia, sú iba ľudské príkazy. Božie prikázanie opúšťate a držíte sa ľudských obyčajov. A hovoril im: šikovne viete zrušiť Božie prikázanie, aby ste si zachovali svoje obyčaje. Lebo Mojžiš povedal: cti svojho otca i svoju matku, a kto by zlorečil otcovi alebo matke, musí zomrieť. Vy však hovoríte: keď človek povie otcovi alebo matke korban, čo znamená, že všetko, čím by som ti mal pomáhať, je obetný dar, už mu nedovolíte nič urobiť pre otca alebo pre matku. A rušíte Božie slovo pre svoje obyčaje, ktoré si odovzdávate. A mnoho iných podobných vecí robíte.